Nože, Kupko, hovorí v to ráno mačko Kupkovi. Nože, Kupko, nachystaj dačo pod zuby, pokým ovce obriadím. Nie to z čoho variť, vraví Kupko. Všetko sme pojedli. No, plakať nám za to netreba, vraví mačko. Veď to od cibule, rečie Kupko. Štípe potvora. Poďme si nazbierať hríbov, hovoria si valasy. Máme pečienku. Ale zajac sa dal do plaču. Nie som hladný, vyhovára sa Kupko. Ľúto mu je zajaca. Veď ani ja, rečie mačko. Oziabe ma, do krpcov mi tečie. Ľala, a mne je širák deravý, ukazuje Kupko. My sa už dáko zohrejeme, ale horí mi je ľúto, vzdychá mačko. Stromy budú čo nevidieť holé. Hora, nedaj Bože, vymrzne. Mali by sme ich do teplého vlnou poprikrývať, mieni Kupko. Potláč, volá Kupko na mačka. A tak valasy zobrali všetku vlnu, čo cez leto ovciam nastrihali a pobrali sa horu prikrývať.